Na základnej škole sídliska SMP v Galante sa uskutočnil deň otvorených dverí, po ktorom v popoludnejších hodinách nasledovali veľkonočné dielničky. Deťom pri tvorivých činnostiach mohli pomáhať aj rodičia. Veľká noc sa nezadržateľne blíži a žiaci základnej školy sídliska SMP v Galante nenechávajú nič na náhodu. Dôkazom toho boli tvorivé dielničky školského klubu detí, ktorých sa zúčastnilo všetkých 8 oddelení. Detičky sa na túto akciu veľmi tešili. Pripravovali sa na to veľmi zodpovedne, aj pani učiteľky, aj pani vychovávateľky, prispôsobili k tomu aj prostredie veľkonočné a som veľmi rada a touto cestou im aj chcem poďakovať za ich prácu. V každom oddelení sa vyrábajú rôzne výrobky, to si už vychovávateľky, každá v rámci svojej kreativity vymyslela. Dohodli sme sa, aby to bolo pestré a deti, aby mali aj radosť hlavne. Pri tom tvorení ide nám hlavne o to. Deti vyrábajú veľkonočné výrobky cez vajíčka, zajačikov, vtáčikov a môžu si to zobrať domov svojim rodičom a takisto sa bude robiť výstavka týchto výrobkov. U mňa v triede vyrábajú vintage vajíčko, takže sú veľmi radi. No, tak malujú, robili sme si už predprípravu, lebo je to troška náročnejšia práca. Ale dnes to v pohode zvládajú. Súčasťou tvorivej akcie mohli byť aj rodičia. Ako vy teda hodnotíte tieto tvorivé dielne a čo sa vám na nich páči? Prečo si myslíte, že majú nejaký prínos pre deti? Hodnotím ich veľmi pozitívne a prínos pre deti to má v tom, že majú lepší rozvoj v tej jemnej motorike a hlavne hranie sa s prštekmi, lebo tie vajíčka oni musia stejne pochytať a keď oni aj vystrihujú všelijaké papieriky, tak to im tým prváčikom lepšie ide do tých ručičiek. Páči sa mi to, že sme sa my rodičia mohli po dlhšej dobe stretnúť, porozprávať a že s detičkami sme sa mohli vlastne tu zahrať a niečo vytvoriť a detičky sa z toho tešia, tak keď je šťastné dieťa, je šťastný aj rodič. Ninka, čo si dneska ty vytvárala a ako sa ti tu páči? My sme robili tiež také vajíčka a no, trošku to bolo aj ťažké, lebo sme to museli dávať, že sme to museli aj malovať, aj také, ale mne aj moje kamarátke sa to páčilo. Pomáhali vám aj rodičia vaši? Niekedy. Robíme tu vajíčka a malujeme ich a potom takým lakom ich malujeme. Výborne. A aké konkrétne vajíčko robíš, čo na ňo maluješ? Teraz na ňo malujem taký lak. Dobre, a aký obrázok bude mať tvoje vajíčko? Asi zajačika, keď bude. A prečo práve zajačika? Kvôli Veľkej noci? Áno, aj preto, ale aj preto, lebo ho mám najradšej. Nelka, takže povedz nám vlastne, aký je postup pri tvorbe takéhoto vajíčka? Čo všetko robíte? Museli sme ho najprv namalovať, potom sme na ňo museli dať lak a teraz ho namalujeme na hnedo. Prečo na ňo musíte dávať lak? Aby tá farba neišla dole. Čo bolo na nich nakreslené? A mali sme ich malovať a potom nalepiť obrázky. A aké obrázky si nalepila? Zajačika. Čo tu dnes vytváraš ty, povedz nám? Tak veniec a zajac. A z čoho, z akých materiálov, ako to vytváraš? Trblietky, papier a rôzne ozdoby a peria. A to teda vlastne všetko lepíš dokopy na ten tanier? Áno. Čo teda ty vytváraš a povedz nám, že ako? Vyrábam z taniera, na ten tanier dávam všelijaké ozdoby, potom robím veniec z papiera a z všelijakých ozdôb. Komu zaječika a veniec podaruješ? Ešte neviem. A baví ťa to? Áno, takých zajacov. A čo všetko ste na to použili? Lepidlo, potom sme na to použili hnedý papier, potom nožničky a to asi všetko. Kto vám pomáhal s vystrihovaním? Či to ste robili sami? Tato a mama. A komu teda podarujete tieto svoje výtvory? Kamarátka. Hanka, ty čo teraz práve robíš? Malujem vajíčko, veľkonočné vajíčko. A čo všetko na to používaš? Vodové farby a štetec. A robíte tu okrem vajíčok aj niečo iné? Áno, pohľadnice. Ešte my tu máme takéto lepidlo a do toho sme dávali také vajíčko a potom sme na to dávali ozdoby. Robím tu poriadko na vajíčku a potom tu ešte vyrábam ozdoby s motýlikami, šeličovodovými farbami. Komu poputujú tieto tvoje výtvory?
mamine, babke, celej rodine. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.